Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová sa zúčastnila na štátnom pohrebe bývalého japonského premiéra menom Shinzo Abe. Ten zomrel po atentáte, 8. júla bol spopolnený a súkromne pochovaný, ale pre veľké zásluhy na politickom poli japonská vláda zorganizovala aj štátny pohreb, na ktorom sa zúčastnilo asi 4300 hostí, vrátane srbskej premiérky. Bývalý premiér Shinzo Abe navštívil aj našu krajinu v roku 2018. Pobyt v Japonsku Brnabičová využila na rozhovory s vysokými funkcionármi Japonska a v Tokiu zorganizovala aj večeru pre japonských podnikateľov, ktorých spoločnosti podnikajú v Srbsku. Ako vyhlásila, je potešením, že v Srbsku narastá počet japonských investorov, najmä počas posledných 3 rokov. V spolupráci s juhoslovanskou riečnou lodnou, železničnou a cestnou dopravou vláda zabezpečí nadostač energentov, povedal to minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič a pripomenul, že občania platia len 20% z ceny elektrického prúdu, štát platí zvyšných 80%. Podľa jeho slov sa vláda týmto spôsobom snaží udržať energetickú stabilitu v krajine a tak, ako počas pandémie koronavírusu, pravdepodobne Srbsko bude aj teraz poskytovať pomoc susedným štátom, dodal minister a vyzval občanov k zodpovednej spotrebe elektriny. Dnes si pripomíname Svetový deň cestovného ruchu. Ministerka obchodu, turizmu a telekomunikácií Tatiana Matičová povedala, že aj napriek všetkým výzvam v súčasnosti evidujeme rekordné úspechy v tejto oblasti, nielen z hľadiska počtu turistov, ale aj čo sa týka devízového prílivu. Svedčí o tom správa Svetovej turistickej organizácie o umiestnení Srbska na samom vrchole rebríčka krajín s turistickým rastom. Z Republikového štatistického ústavu upresnili, že v našej krajine vlani pobudlo 2 milióny 590 tisíc turistov, kým tohto roku už teraz ich počet prevýšil 3 milióny. Asi tretina turistov bola zo zahraničia, najmä z Bosny a Hercegoviny, Turecka a Ruska. Najnavštevovanejším mestom bol Belehrad a z podujatí najväčší záujem bol o Exit, Beer Fest a Guču. Pre domácich turistov boli najčastejšou voľbou kúpele. Do Srbska dorazila zásielka 373 360 dávok štvorvalentnej vakcíny proti chrípke. Do konca týždňa budú doručené do všetkých štátnych zdravotníckych ustanovizní, kde by sa bezplatne mali zaočkovať tehotné ženy, seniory nad 65 rokov, deti staršie než pol roka, ktoré majú chronické ochorenia a tiež príbuzní tých osôb, ktoré zo zdravotných dôvodov nesmú prijať vakcínu. Zaočkovať by sa mali dať aj zdravotní pracovníci, zamestnanci a ubytovaní v gerontologických strediskách či v ustanovizniach sociálno-zdravotnej ochrany. Príslušníci dopravnej polície v Sriemskom kraji pri kontrolách zistili, že 9 šoférov sa dopustilo priestupkov. Konkrétne v Starej Pazove polícia zastavila 40-ročného šoféra auta značky Audi, ktorému v tele namerali 2,45 promile alkoholu a zastavili aj 51-ročného vodiča auta značky Kia, ktorý mal v organizme 2,46 promile. Obaja boli zadržaní a predvedení pred priestupkového sudcu. Ďalej kontrolovali 18-ročného šoféra auta značky Citroen, ktorý pri sebe nemal vodičský preukaz, za čo mu bola udelená peňažná pokuta. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali predpisy a dbali o bezpečnosť, ako svoju, tak aj bezpečnosť ostatných účastníkov. Vo štvrtok a piatok sa v priestoroch pazovských bazénov bude konať 15. ročník regionálneho veľtrhu hospodárstva. Zoskupia sa tu najúspešnejšie spoločnosti a výrobcovia zo všetkých oblastí hospodárstva a v rámci programu je naplánovaný aj rad prednášok. Dôvera vo svete biznisu a ekonomiky je mimoriadne dôležitá a je to dosť citlivá téma vzhľadom na krízu, ktorá je ovplyvnená sériou spoločensko-politických udalostí vo svete. Riaditeľka tréningového centra Alterna International Biljana Pešičová povedala, že s dôverou narábame každodenne a v poslednej dobe sa z nej stáva nová valuta a najhľadanejšia hodnota. A aj toto budú témy, na ktoré sa uskutoční prednáška na spomínanom veľtrhu. Prednáška je na pláne v prvý deň 29. septembra od 12.30. Veľtrh organizuje obec Stará Pazova a regionálna hospodárska komora Sriemskeho kraja a bude otvorený od 10. do 17. hodiny v dňoch 29. a 30. septembra.
Na území Staropazovskej obce včera napršalo od 14 do 20 mm dažďa a pršalo aj v širšom regióne. Daždivé počasie bolo aj dnes po obede. Kvôli nepriaznivému počasiu bol prerušený zber kukurice. Doteraz sú výnosy kukurice od 5 do 8 tón po hektári. Na niektorých parcelách sa ešte neskončila ani žatva soje. Dážď pozastavil aj prípravné práce na sejbu jačmeňa a pšenice a ako povedal agronom z Delta Agráru Vladimír Muževič, na polia sa poľnohospodári vrátia až po stabilizácii počasia, kedy sa začne aj so zberom cukrovej repy. Minútou ticha a následne hymnou sa začalo dnešné podujatie v Surduku, pri ktorom bol odhalený pamätník surduckým bojovníkom a obetiam fašizmu v druhej svetovej vojne. Pomník slávnostne odhalili predstavitelia obce Stará Pazova spolu s desiatkami prítomných spoluobčanov. Svojou prítomnosťou si spomienku na obete uctili aj príslušníci vojska Srbska, predstavitelia subnoru Srbska a subnoru Vojvodiny a predstavitelia miestnych spoločenstiev zo Sriemu. Pamätník pomohli postaviť miestne spoločenstvo Subnor Podunajsko a obec Stará Pazova. Lokálna nadácia Stará Pazova otvorila novú výzvu na získanie nenávratných finančných prostriedkov združeným občanom, na ktorú môžu reagovať a prihlásiť sa všetci, ktorí majú dobré zaujímavé nápady na zlepšenie podmienok života na území obce Stará Pazova. Tento program podporí projekty, ktoré sa týkajú oblasti vzdelávania mladých, kultúra, umenie, rozvoj športu, zlepšenie a úprava verejných a spoločných priestorov, ekológia, ako aj všetky ostatné, ktoré by boli prínosom pre spoluobčanov. Ide o tretiu výzvu tejto nadácie. Vyčlenených je tu takmer 1 000 000 dinárov a na jednotlivé projekty môže byť poskytnutých od 125 tisíc do 300 tisíc dinárov. Prihlášky môžu posielať združenia občanov alebo neformálne skupiny, ktoré sú aktívne na území obce Stará Pazova, a to najneskôr do 15. októbra. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke lokálnej nadácie, kde je aj prihlasovací formulár fondacia-pazova.rs. Jesenný mini-veľtrh kníh sa v Starej Pazove organizuje aj tohto roku, a to na námestí Zorana Džindžiča v Starej Pazove v organizácii ľudovej knižnice Dositea Obradoviča, ktorá úzko spolupracuje s vydavateľským domom Otvorená kniha. Mini-veľtrh je otvorený už teraz a potrvá do nedele 2. októbra. Návštevníci tu môžu nájsť bohatú ponuku aktuálnych titulov a najnovších vydaní, ako z beletrie, tak aj odbornej literatúry a tiež knihy pre najmladších. Vo štvrtok 29. septembra sa v Starej Pazove bude organizovať ďalšia z radu akcií dobrovoľného darovania krvi. Ide o poslednú tohtoročnú akciu, ktorá sa bude konať vonku na otvorenom priestranstve, respektíve v transfúznom vozidle. Darcovia krvi môžu prísť krv darovať 29. septembra od 8. do 13. hodiny na parkovisko pred budovou obce Stará Pazova. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova pozývajú všetkých zdravých občanov, aby na túto výzvu zareagovali a prišli. Zároveň v rovnaký deň sa bude zaznamenávať aj Svetový deň srdca. Pri tej príležitosti Červený kríž so zdravotníkmi z Domu zdravia budú záujemcom robiť bezplatné kontroly cukru, tlaku a bude možnosť s doktorom bezplatne konzultovať svoj zdravotný stav. Táto akcia potrvá od 9. do 12. hodiny na rovnakom mieste, teda pred budovou obce Stará Pazova. V stredu bude oblačno, bez slnka a k večeru možný slabší dážď. Teploty sa budú pohybovať v rozmedzi od 13 do 20 stupňov. Vietor slabý s premenlivým smerom. A ešte meninové blahoželanie patrí tentoraz pánom. Dnes tým, ktorí majú meno Damian a Kozmas, zajtra oslavuje Václav. Utorkové správy končia, príjemný zvyšok dňa.